počujete. To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Nože, jak sa tieto veci mají? Slováci a Slovenci. I povedal som si vo svojom svedomí. Ťažký je dvojitý kríž slovenského národa. Záujme pokoja prikazujem. Okamžitý zákaz šachtovania. Prišiel som vám oznámiť. Letí od úst k ústam táto zväz. Bojujeme proti násiliu. A kto nemá prácu, hovorí slovenské príslovie, ten si ju nájde. Soudruzi, soudružky. Jako by to ani lidé nebyli. Dne 20. srpna 1968 hrozně to zabouřilo v masách našeho lidu. Koridor, prosím. Budoucnost vašej vlasti závisí nájme od vás. Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza Rodinné striebro. Dnes dokumentárne pásmo o živote a diele Dominika Tatarku Až na dno. Dominik Tatarka, rok 1963. My si musíme vyhlásiť sami sebe boj proti kompromisníctvu, proti strachu, proti opatrnosti za každú cenu i za cenu zahmlenia a straty našich ideálov. Aký bol podľa vás spisovateľ Dominik Tatarka? Filozof Milan Šimečka. Keď je veľká literatúra, literatúra 100 miliónového národa, tak si môže vynechať jedného autora. Ale že si slovenská literatúra vynechala Dominika Tatarku a z dôvodov, ja ich stále nechápem, to boli dôvody rídzo politické, to neboli dôvody literárne. Tatarka podpísal chartu 77 a nikdy nebol ochotný ju odvolať. On to nikdy neurobil. Nie, on radšej sedel v tej izbe, čmúdil tam. Takýmto spôsobom plynuli roky. Literárny vedec a eseista Alexander Matuška. Nehovoril by som pravdu, keby som tvrdil, že som s Dominikom Tatarkom nemal nikdy nejaké spory. Skôr opak je pravda. Pritom sa skôr dohodnem s Dominikom Tatarkom, človekom i spisovateľom, ako s mnohými inými, s tými, s ktorými sa dohodovať ani netreba, lebo sme vlastne vopred dohodnutí. Básnik, prekladateľ a scenárista Albert Marenčín. Dominikovi Tatarkovi imponovalo Jánošikovské zbojnícke gesto, ktoré najmä v dvoch posledných desaťročiach svojho života častejšie spomínal. Áno, hlásil sa v Jánošikovskej vzbúre, cítil sa vzbúrencom. Pravda, bola to vzbúra iného typu. Nie bezprostredná reakcia na sociálnu či politickú realitu, ale vzbúra intelektuála a umelca, navyše odchovaného francúzskou, európskou kultúrou a európskou intelektuálnou a umeleckou avantgardou. Jeho duchovným mocom nebol samozrejme Jánošik, ale takí vzbúrenci ako Malraux, Camus, Sartre, existencialisti, surrealisti, z našich najskôr romantici, možno Janko Král, čiže romantickí vzbúrenci proti svetu, proti mešťanskej spoločnosti, proti jej morálke, konvenciám, proti osudu, ktorý táto spoločnosť pripravila človeku. Spisovateľ Juraj Špicer. Komu patrí spisovateľ Dominik Tatarka? Komu sa díva z portrétov skúmavo do očí? Súdny človek pokrúti na takú absurdnú otázku hlavou a bez váhania odpovie čitateľovi. Pravda, že vnímavému. Smrť prichodí ku mne, ale ja
som tu stále. Otočený. Otočený som do večnosti. Už toho pohybu nemám veľa. Nemôžem sa pohnúť do vzduchu. Lebo túžim aj lietať. Lebo túžim lietať na sever, na západ. Túžim fyzicky vyjadriť svoju slobodu. Letieť, rozprávať, cítiť. Vyznať lásku. Ale moje dni sa krátia a ja cítim, že čas ma prekračuje. Čo ešte môžem? Čo ešte chcem? Iba predstúpiť pred vás a chvíľočku postať z oči v oči vášmu zabúdaniu, ktoré má o mne už iba akési matné tušenie. Počúvate vysielanie rádia Slobodná Európa. Významný slovenský spisovateľ, signatár Charty 77, Dominik Tatarka, zomrel v Bratislave 10. mája 1989 vo veku 76 rokov. Prišlo mu vypiť kalich horkosti až do dna. Polícia dlhé roky sledovala každý jeho krok. Po roku 1968 na protest proti augustovej okupácii Československa vystúpil z komunistickej strany, vylúčili ho zo zväzu spisovateľov a zakázali mu publikačnú činnosť. Jeho dovtedy vydané knihy Démon súhlasu, Prútené kreslá, Rozhovory bez konca, Panna zázračnica a mnohé iné vyradili z knižníc. Tatarkové literárne práce, písačky, navrávačky a listy do večnosti vychádzali v období normalizácie aj napriek neustálým zásahom štátnej bezpečnosti v mnohých slovenských a českých samizdatových časopisoch a knižných edíciách. Tak aj napriek zákazom a šikanovaniu vzniklo impozantné dielo človeka donúteného žiť v totalite odkľúčenia a samoty. Je sveté ticho, v ktorom na nič nemyslíš, nič si nežiadaš. Ale vynárajú sa určité predstavy, príbehy. Existuje slovná a neslovná reč. A existuje aj neslovné myslenie. To je miesto, kde planie svätý oheň, odkiaľ človek pochádza a prichádza na svet. Mal som pol druhá roka, keď otca páni vzali 1914 na vojnu. Padol v Rusku a nezachovala sa po ňom žiadna fotografia, nejaký list. Vtedy sa sedliaci nefotografovali, vtedy sa fotografovali iba páni. Môj otec bol v mojej predstave vysoký silný muž, hrdý gazda. Mama ho chválila, aký bol láskavý. Nikdy jej nepovedal ináč ako Žofinka. Chlapci moji, chyčego, domov doľo za niego. Miloval som svoju mamu, opustenú vdovu, ktorej páni vzali muža, kde si na východnom fronte ho zabili. Moja mať sama orala, siala, sama na koňoch strhala, zvážala drevo, brodila kone v rieke. U nás v Drienovom cez prvú vojnu nikto neostal, iba starci. Na ženy doľahol ťažký osud. Mama nechcela o tom ani počuť, že by sa mohla druhý raz vydať. Všetko robila sama. 8 detí chovať z vlastných rúk, to bola obrovská práca, ktorú sme my deti trochu cítili, ale nevedeli oceniť. Pocom jež mne poznala, jež mne pánem nazvala, kapeľusku rogáte, ma kozusku kudláte, kapeľusku rogáte. Od malička som bol vlastne ja mužom v dome. Od maličkého chlapca som bol ja medzi samými ženami pokladaný za reprezentanta gazdovstva. A keďže som bol jediný sám chlapským pokolením v dome, tak som kosil, oral, hoci som zároveň chodil do školy.
Počúvate Rodinné striebro. Dedina Skalité pod Karpatským priesmykom bola pohraničným pásmom uhorsko-polským, do ktorého poľskí zbojníci utekali. A tam na tej hranici žili moji predkovia, Tatarkovci. Ja sa volám Dominik Časnocha Greš. Dominik, to si moja mama vymyslela. Otec bol Jozef a Greš, podľa gruntu, ktorý mali Tatarkovci na hraniciach. Jedného Tatarku zbojníka sťali páni v Liptovskom Mikuláši a po tomto Tatarkovi zostal opasok a širák. Neobesili, ale sťali ho. A opasok a širák si ľudia zachovali a vystavovali v Mikulášskom múzeu dlhý čas. Len potom si povedali, Tatarka, Tatarka, kto to je? A tak Tatarkov opasok a širák pridali Janušikovi. Vlastne som všetko zdedil. Zdedil a potom nevoľky prijal z nevyhnutnosti. Moja mať sa obetovala. Nie vôbec nie preto, aby som sa stal pánom alebo robil kariéru. Mal som sa stať sluhom Božím. Dedo z matkinej strany, vojak z napoleonských vojen, bol učiteľ, spevák a kazateľ. Spisoval piesne, kázne, rozlúčky za mŕtvych. Vodil pútnikov do Čenstochovej. Senzibilita sa kultivovala na nekonečnom rade diel z epochy, ktorú nazývame kresťanskou. Večné kadencie poézie, jej najkrajšie metafory. Tvoje meno ako olej rozliatý, brána nebies, veža zo slonovej kosti. To som počúval od najútlejšieho detstva. Dedinský chlapec, kde si, povedali by sme, na kultúrnej periférii. Bol som prvý študent v dedine. V Nitre, kde som študoval na strednej škole a potom v Trenčíne, kde som maturoval, bolo pár profesorov, ktorí na mňa veľmi pozitívne vplývali. Pomohli mi vymaniť sa z niektorých neblahých domácich vplyvov. Českú literatúru, Seiferta, Halasa nezvala, sme pociťovali ako literatúru svoju, domácu. Najbližší básnici boli práve títo. Dodnes ich viem recitovať z pamäti. Znám erbový tvých žil, slábnoucím hlasem spovídám se, čím jenom čím sem žil, slyše jen úzkost ve tvém hlase. Počúvate Rodinné striebro! Univerzite v Prahe v rokoch 1934 až 1938. Nikdy som si nepripadal nejako diferencovaný. Všetci sme mali rovnaké záujmy, rovnaký vkus, rovnaké politické nádeje. Ja i moji generační druhovia a spolužiaci. A potom v rokoch 1938 až 39 na parížskej Sorbonne priam tak. Medzinárodná spoločnosť. Poliaci, Američani, Švédi, Francúzi. A pritom stále ten istý okruh rovnako zmyšľajúcich mladých ľudí. Žasol som. Toto je teda Paríž. Toto je sladká Francia.
Človek je tu anonymný tvor, nebeský vták. Nikto ho tu nevidí, nesúdi a nenapomína ako rodič. Voulez-vous danser marquise? Voulez-vous danser le menuet? Vous serez vite conquise. Donnez-moi la main s'il vous plaît. Oh, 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 oh. Entrons en danse, quelle cadence. Oh, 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 oh. Le menuet c'est la polka du roi. Pendant que le marquis sommeille, je veux poser un baiser sur vos doigts fluets, sur votre bouche vermeille. Moi pour l'amour je suis toujours prêt. Oh, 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 oh. Entrons en danse, quelle cadence. Oh, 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 oh. Le menuet c'est la polka du roi. A zrazu zistíš, že patríš do zeme nikoho. Naša Československá republika bola v Mníchove oklieštená a definitívna nemecká okupácia už bola len otázkou dní. Wenn sich die späten Nebel dreht, wer wird bei der Laterne stehen? Mit dir wär immer allein, mit dir wär immer allein. Wenn sich die späten Nebel drehen, wer wird bei der Laterne stehen? Mit dir, Lili Marleen, mit dir, Lili. Z Paríža som sa vracal cez Prahu. 14. marca mám narodeniny. Z krčmy som vyšiel až ráno a dolu Václavským námestím pochodovali po zuby ozbrojení nemeckí vojaci a ľudia na chodníku dvíhali zaťaté pestia a spievali husický chorál. Vedel som, že ak sa človek nechce sám sebe vystavovať zbytočným pocitom sklamania, má byť rozumný. A byť rozumný v tom čase znamenalo, že si človek nemá pestovať nejaké súkromné ani všeobecné ilúzie. Má sa duševne pripraviť na zradu a krach všetkého, na čo sa vedome či nevedomky spoliehal. Vedel som, nič dobrého nás nečaká. Boli sme ako deti, ktoré majú vstúpiť do temného lesa. Prezident Slovenskej republiky doktor Jozef Kiska vypovedal som si vo svojom svedomí. Jestli si bol doteraz prvým bojovníkom v opozičnom tábore za práva národa slovenského v republike, tak nastáva teraz doba, aby si bol prvým robotníkom za zabezpečenia života, zabezpečenia nového života slovenského národa v akejkoľvek konštelácii. Za slovenského štátu som učil na gymnáziu v Martine. Mal som plnú hlavu príbehov a tak napísal som snovú nadreálnu novelu o Anabele. Pane zázračnici, zahalenej rúškom tajomstiev, skutočnej i neskutočnej zároveň, neuchopiteľnej. Sadol som si za písací stroj a napísal som prvú vetu. Anabela, panna zázračnica. Anabela so zrejmou prirodzenosťou vtáka, sivého vtáka, vtáka holubice, dlho vyčkávala na brale, pokým potopné vodstvo sa jej nevzdulo až po páperisté jardlo. Na samom mrku odletela a zjavila sa s ratoliestkou. Naozaj bolo to na nej vidieť, že prišla zďaleka, razila sinavou farbou potopného vodstva.
Taký dojem z tých čias v nich zanechala, že si o nej mohli vymýšľať čokoľvek, každý podľa svojej prirodzenosti. Anabela bola dlho nezvestná. Anabela dlho blúdila svetom. Anabela má skúsenosť ich predošlého života. Anabela bola svedkom zhuby a strašného spustošenia. Anabela sa vrátila zo zašlého času, zo sveta, ktorý pominul, ako keď nepozorne míneš okom v zázračnom videní. Anabela, panna zázračnica. Panna zázračnica. Nie prírodné podmienky, priaznivé historické momenty vytvárali veľkú ríšu, ale človek, jeho mravné a občianske cnosti, duch. Hromadné, nečakané, národným a individuálnym vývinom, potrebami nezdôvodnené spretrhanie týchto súvislostí tradícií, každé rozrušenie alebo dokonca rozmetanie týchto sústav dorozumievacích znakov môžeme chápať iba ako porážku alebo katastrofu. Voda tečie, bolesť bolí. Židom zhabať okamžite cestovné pasy, vodičské listy, zbrojné pasy a poľovné revíry. Okamžitý zákaz šachtovania. Previesť revíziu Židov, židovských prepichových bytov, okamžitý zátvor synagóg. V 43. ako člen Národného výboru v Turčianskom Svetom Martine pomáhal som obstarávať všetko pre partizánov, ktorí sa zhromažďovali v okolí. O partizánoch, kde je aká brigáda, to všetko som vedel. Aj som sa stýkal s tými ľuďmi. A tak som bol pribratý ako člen Revolučného Národného výboru. A v tejto funkcii som išiel aj do povstaleckej Banskej Bystrice. Počúvate Rodinné striebro. Bystrica bola plná vojakov a partizánov. Niektorí mali už aj ruské uniformy. Niektorí nemecké s trikolórou na rozlíšenie. Boli to proste povstalci, ktorí čakali, kedy prídu Rusi. Bystrica bola prvý ostrov slobody, kde sa zbiehali, prichádzali zo všetkých kútov republiky ľudia odhodlaní, ktorí chceli bojovať. Ale tento ostrov slobody sa veľmi rýchlo ocitol v obklúčení nemeckých armád a my sme museli ustúpiť do vor. Rány kapitulního chrámu ste otevřeli a vychází z nich prezident Slovenskej republiky, doktor Jozef Tiso, doprovodu vrchního velitele německých branných sil na Slovensku, kterým je SS, Obergruppenführer Höfler. Po potlačení povstania som blúdil, až som sa dostal k jednej liptovskej banickej rodine. Prijali ma, ošetrili, dali mi najesť a vypiť. Liptovskí baníci, tak ako som ich poznal, nie z čítaniek, nie z politických prejavov, ale tak, ako som bol medzi nimi. Spával, jedol a delil sa o to posledné. Premknutý som bol veľkou hrdosťou. Toto je tá svetová robotnícka trieda. Keď Nemci obsadili dedinu, kde som sa skrýval, zobrali všetkých chlapov a hnali nás do priestoru pri susednej obci. Zošikovali nás, postavili k múru a čítali akýsi rozkaz alebo rozsudok, že máme byť popravení za spoluprácu s partizánmi. A ako sme tak stáli, a oni nám ešte čosi čítali,
Moji báječní liptovskí svetoví robotníci si roztvorili rásporky, pekne do bieleho snehu sa vymočili a povedali: tak poďme. Naraz sa ozvala streľba. Partizáni zaútočili a nemecký veliteľ musel zaveliť ústup. O nás sa už nestarali, ale zachraňovali si iba svoju koru. Svoju matku, svoje sestry pokladám za veľké hrdinské ženy. Stali sa mi mierou lásky, materinskej i mileneckej. Ich prostredníctvom som pochopil, že najväčším kultúrnym dielom ľudstva je láska. Ono sústredenie mysle na milovaného človeka, na milovaných ľudí aj v časoch všeobecnej skazy. Moje sestre zabili Nemci chlapca. Na slávu týchto materí napísal som knižku Kohútik v agónii. Katarinka, zabili ti chlapca Nemci. A ja ťa mám potešiť. Dáko ťa z toho vyviezť, ale ako? Ja ti poviem. Ako toto kúra, taký sme my. Moje chlapča a ja, utiahnutá jeho mater, žijeme, tešíme sa, od nikoho nič nechceme. My tu ničím nevládneme, nikomu na zrade nestojíme, nezavadziame, sme nevinní. Nechajte nás. Ale oni nie, oni nás žiť nenechajú. Príde komandant, vždy príde dáky komandant, a ten prstom na nás ukáže v jednej, druhej, ak to vie, v ktorej vojne. Ukáže ti raz na otca, raz na brata, alebo ti na chlapča ukáže. Tento bude dobrý podnôž. A podrže ťa. Ako ja teraz teba, kohútik môj vyvolený. Ja ako ty, kohútik môj, som nevinná. A práve preto podrežú ma. To si mi chcel, braček môj, povedať. A potom už celé Slovensko vedelo. Košice sú oslobodené a bolo treba tam ísť. Slováci, Česi, Moraváci obchádzali nemecké stráže, aby sa tam dostali. Do Košic sa schádzali všetci spontánne. Vedelo sa, tam príde naša vláda. Prišiel najprv z Londýna básnik Novomestský a privítal ho sovietský veliteľ mesta s velikánskym pozláteným kľúčom. V Košiciach sa zhromažďovali politici, novinári, ale aj budúci kariéristi. Husák po potlačení povstania neodišiel do Moskvy, ale sa skrýval na Slovensku a tiež už bol v Košiciach. Z oslobodených Košíc zas utekali Maďari a zanechali všetko zariadenie v bytoch, takže som býval v parádnom byte Perské Kobarce. Boli sme víťazi, cítili sme sa ako víťazi. Mal som vtedy niečo vyše 30 rokov, aj Husák mal 30. Boli sme mladí, odvážni, plní energie a samozrejme aj neskúsení. Náš pocit bol taký, my sme komunisti, my sme vedeli, že nás Sovietsky zväz oslobodí a že budeme budovať socializmus. Novú, spravodlivú spoločnosť. Aj prezident Beneš hovoril doslova o socializme. Je třeba, aby každý pracoval za dva, za tři. Vyhrníme si všichni rukávy a jdeme do nejintenzívnější práce pro republiku. Hneď po vojne ma Laco Novomestský, básnik, môj šéf-redaktor a povereník školstva, poslal do justičného paláca, kde bol uväznený bývalý prezident slovenského štátu Jozef Tiso, aby som s ním urobil rozhovor. Povedal mi, Tiso bude mať proces, ale taký proces, že ho obesia, že ho obesíme.
lebo slúžil svetu omšu za potlačenie povstania. A tak mi povedal, čo asi by som sa ho mal spýtať, aby bola verejná mienka pripravená na jeho proces, na jeho obesenie. Prišiel som za ním do justičného väzenia, on tlstý, naješka ostrihaný, ale kňažskú sutanu bezvadne čistú, a naznačil som mu otázky Novomestského. Pán monsignor, už nie prezident, ale monsignor, cítite sa prašivou ovcou slovenského národa? To bola posledná otázka, že on sa kajá, uznáva svoju historickú chybu pred Bohom. Ako by som mu bol pichol žeravú injekciu. Vyskočil a zakričal, a čo si myslíte? No a tak som ten rozhovor napísal. Moja otázka, jeho odpoveď. Nejaký komentár vopred, ani záverom. Nakoniec z môjho rozhovoru nič neostalo. Nikomu v redakcii nezáležalo na tom, čo som sa ja pýtal a čo on odpovedal. Ale čo by sa hodilo pre vopred prichystaný proces s človekom, ktorý slúžil na žiadosť Nemcov, tedeum a svetú omšu za potlačenie povstania. Súdruzi! Súdružky! Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. Súhlasiac, ba nachádzajúc hlboké uspokojenie v politickej a sociálnej štruktúre našej republiky po februárových udalostiach ako spisovateľ, vedomý si svoje funkcie spisovateľa v spoločnosti, ani na myseľ mi neprichodí obávať sa o svoju tvorivú slobodu. Vyhradzujem si však slobodu voliť, skúšať, overovať si metódu svojho literárneho remesla. V roku 1951 na aktíve slovenských spisovateľov komunistov som bol spolu s Matuškom, Chorvátom a Mináčom označený ako buržoázny nacionalista. Nikto nikdy nevysvetlil, prečo práve my štyria. Až na niekoľko výnimiek zatratila nás vtedy celá obec slovenských spisovateľov. Bol som obvinený aj z podozrivého stanoviska k sovietskej literatúre. Mám vraj rád Majakovského, pretože spáchal samovraždu. Inú skupinu intelektuálov, ktorej boli Husák a Novomestský, odsúdili tiež ako buržoáznych nacionalistov. Obvineného Husáka na trest odňatie slobody na doživotie. Obvineného Horváta na trest odňatie slobody na 22 rokov. Obvineného Okáliho na trest odňatie slobody na 18 rokov. Obvineného Holdoša trestu odňatia slobody 13 rokov a obvineného Novomestského na trest odňatia slobody na 10 rokov. Ktože tu teda vládol? Vládla tu komunistická strana? Neviem. Ale viem určite, že tu vládla obrovská hierarchia tajomníkov. Na vrcholku pyramídy samolúba hlava prvého tajomníka, prítomná v každej verejnej miestnosti. V nej sa tajili obe najmocnejšie osoby v štáte. Tajila sa v nej duchovná, ideologická a policajná moc. Všetky oblasti nášho života spravovali tajomníci, doslova držitelia trezorov kádrového tajomstva, vykonávatelia vnútrostranických pokynov a uznesení. Počúvate Rodinné striebro. Moja knižka Démon súhlasu mala podtitul Traktát z konca jednej epochy.
Azda to bola svojho druhu u nás prvá politická satira na ľudí, ktorí vlastnú zbabelosť skrývali za všeobecný súhlas so všetkým a so všetkými. Satira na ľudí, zriekajúcich sa myslenia vlastným mozgom a pokúšajúcich sa myslieť akýmsi vymysleným mozgom kolektívnym. Srdce moje dávno vie, že je len jednu lásku. Týchto 20 rokov od víťazného februára to bol skutočne absolútne odlučený štátny mechanizmus, ktorý programovo požieral ľudí, ich radosti, ich súkromné životy. Kde sú teda víťazí? Keď je predsa len víťazným, tak pre koho je víťazným? Bol víťazstvom, po ktorom nasledovalo vyvražďovanie inteligencie, zastrašovanie, násilie, obdobie kultu osobnosti, surové zásahy do národných kultúr. Tento absurdný, odlučtený organizmus by sme mali naozaj v plnej miere odhaliť a spoločne odsúdiť. Som komunista. Uznávam vedúcu úlohu strany, jej historický význam. Uvedomujem si ako príslušník malého národa a malého štátu, že Československá republika potrebuje ochrancu, potrebuje garanta. Ale musíme uvážiť, že Československá republika, ako každý štát, je národný štát. Čiže jeho zmysel je obrana národných záujmov a v tomto štáte má jedinú moc strana, ktorá má v štíte a v cieli internacionalizmus. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky, státní hranice Československé socialistické republiky. 21. augusta som sprevádzal svoju dceru po bratislavských uliciach. Chcela zbierať dokumenty tých dní, fotografovala. Najprv sme išli okolo budovy rozhlasu, ale tam sa ma zmocnil vzrušený dav mladých ľudí. Bratříčku, nevzlikej, to nejsou bubáci, vždyť už si velikej, to jsou jen vojáci. Přijeli v hranatých železných maringotkách. Všiml som si, že v určitom okamihu nás vôbec neovláda strach o život. Hrôza pred smrťou. Prosil som mladých ľudí, aby neskákali pod tanky, aby si pod ne nelíhali. Bezbranní ľudia neustále volali na tanky, na tanky. Prší a venku se setmělo, tato noc nebude krátka, beránka vlku se zachtělo, bratříčku. Ak mladí ľudia, to znamená naše deti, začnú mať pocit prázdnoty života, ten ich pocit im nevydiskutujete. I keď do omrzenia budete s nimi diskutovať. Ale oni sa už dávno búria. Chcete ich všetkých zlomiť, zavrieť alebo zmasakrovať. Búria sa v socialistickom lágri práve tak, ako v lágri kapitalistickom. Štát neustále degraduje občanov na maširujúcich vojačikov, na davy, masy. Občan, manipulovaný tvor, ktorý za nič nemôže, o ničom nerozhoduje. Mladí ľudia sa búria. Radšej si berú životy. Radšej sa upalujú ako pala. Ako by mali maširovať ako degradovaní vojačikovia. Beránka vlku se zachtělo, bratříčku.
prvý tajomník komunistickej strany Československa Gustav Husák, rok 1969. Pravda bude čas ľudí, ktorí sa asi presvedčiť nebudú dať, ktorí budú stať tvrdo na svojich nesprávnych pozíciách, nemarxistických pozíciách, protistranických pozíciách. Tam pomoci není. S takými ľuďmi sa musíme potom rozísť. Je to strašný paradox, že slovenský ľud v podmienkách uhorského feudalizmu a kapitalizmu svoju krajinu a nebesá nad ňou pokryl vrstvou veľkolepej ľudovej kultúry. Tento ľud v posledných 10 rokoch socializmu stratil chuť a vôľu prejavovať sa. Stal sa konzumenskou masou, ktorá čaká, kým ju nakrmite kultúrou, poéziou, literatúrou, tou svojou produkciou ilúzií, ideí, kým jej ukážete, prečo má žiť. Je strašné národ redukovať na masu, konzumentov, čohokoľvek, blahobytu, kultúry či slobody. Držiteľ moci, nech by bol mocný ako Boh. Nie mocný ako Boh. Nemôže ani malý národ používať ako masu, ako hlinu či materiál k svojmu prejavu. Ústredný výbor povedal veľmi jasne. V tomto štáte boj o politickú moc sa rozhodol vo februári 48 a nikdy ste sa nebolo. Nie väčšej blaženosti ako spoločnosť vyvolených, ako vzájomné obcovanie. Vyvolení sú zároveň zatratení, obetovaní a obetujúci sa. Sme si blízki potrebami srdca i spoločným mlčaním. Sedia oni sedia, do ohnička hľadia, do ohnička hľadia, slovka nepovedia. Nie je toto základný prejav ľudskej kultúry, ľudskej koexistencie a vôbec existencie? Táto prvotná a základná forma ľudského prejavu bola brutálne či rafinovane rozdrvená. A teraz sa vám prihovorí súdruh Vasil Bilak. Ústredný výbor našej strany nič nesľubuje, ba naopak upozorňuje na vážnosť situácie. Sedíme a mlčíme, ale rozumieť si a dorozumieť sa môžu len ľudia slobodní. Nie vyrastení z temného času násilia. Slabí a či bezmocní v tomto štáte už dávno nehovoria otvorene. Už dávno nepomenúvajú veci pravými menami. Koncentrácia moci duchovnej a svetskej gniaví občana tak, ako si neviem predstaviť v inom štáte. Štát sa stal božstvom a občan pred ľubovôľou stranickej byrokracie v položení absolútne bezmocného človeka. Keď ma máš troka rád, zahoď fotoaparát, zväčni ma so Štefcom. Ja som príslušník malého národa, to ma určuje, ale neobmedzuje. Obmedzujú ma zákazy. Tatárka, ty nesmieš čítať to a to. Nesmieš písať o tom a o tom. Ty vôbec nesmieš písať. Nič som nespáchal. Nikoho. Nie, že nenávidím. Naopak, milujem. Viac ako vy. Počúvate Rodinné striebro. Kde sa stratil socializmus? Kde? Kedy? Čím sa končí a čím začínal? Je tu jedna malá dizidentská spoločnosť, ale je to obec svätých. Sú v nej kuriči, ktorí študovali a teraz kúria. Sú to schopní ľudia, charakterní, ale sú zatlačení na okraj spoločnosti. A sú tu spisovateľky, ktoré sú zároveň umývačkami a upratovačkami. Jeden národ to nemôže zniesť, aby jeho filozof, jeho spisovateľ, jeho herec museli žiť z ničoho. Nemohli plniť svoje poslanie a nemohli rozvíjať svoj talent. Ve svém zavilém boji proti pokroku se mezinárodní reakce pokouší vytvořit zdání jakési široké antikomunistické fronty, do níž se snaží zavléci vedle otevřených zrádců i kolísající a dezorientované jednotlivce či skupiny.
Jednou z forem je fabrikování všemožných pamfletů, dopisů, protestů a iných tuctových pomluv. Sem patří i nejnovější pamflet, takzvaná Charta 77, který skupinka lidí z řad zkrachovalé československé reakční buržoazie a také z řad zkrachovalých organizátorů kontrarevoluce 1968 na objednávku antikomunistických a sionistických centrál předala západním agenturám. No já vás dlabem. Dlabem. Teraz mám taký pocit, o mne nikto pravdu nenapíše, nikto. Nech vám je česť a sláva. Niečo nemožno napísať ani povedať, lebo to ani jedna, ani druhá strana neznesie. Dnes hovorí a píše ten, kto má moc. Takže ja si môžem iba myslieť. Bože môj, oče môj, aký som zmotaný. Čo vystojí, úbohý poddaný. Som už starý. O mňa tu nejde. Ale je tu o malú dizidentskú obec, ktorá prináša obeť, ktorá niečo vytvára, píše, spieva, hrá, ktorá sa stretáva, ktorá niečo pestuje, aby ste mali radosť. Vy, aj my. To je čosi najkrajšie, čo pred mojimi očami vyrastá. Kvet, ktorý moje deti a mojich vnukov bude tešiť. Nech mi nehovoria, že mám pravieť hlasno, tí, čo tichým včera rozbíjali ústa. Nech sa netvária, že už v tom majú jasno, tí, čo s veľkou slávou a za moje dane objavili chrústa. Jediná forma, v ktorej by ma zaujímalo žiť, je demokracia. Nazývam ju obcov Božou, systémom samosprávnych, o sebe rozhodujúcich obcí. Obec Božia nie je pre mňa kresťanským utopistickým ideálom, ktorý sa môže uskutočniť iba kdesi ďaleko pred nami, v budúcnosti. Obec Božia vzniká a rozpadá sa neustále. Iba takáto obec môže byť realizáciou mojej túžby byť prijatý do takéhoto spoločenstva. Ľudia, väčšina ľudí nechce vládnuť, ani slávou sa pokryť. Chce byť členom spoločnosti, ale to musí byť česť. Žil som ku koncu života ako vydedenec, ktorý už nemá nikoho, s kým by sa mohol porozprávať, ale ktorému ešte zostala možnosť s niekým spoločne mlčať. Sú iba dve cesty. A je úplne jedno, ktorú si vyberiem. Na konci jednej i druhej stojíme pred tou istou voľbou. Ja viem, že zomriem. Že odchádzam a možno som iba smiešný karpatský pastier, ktorý niečo chcel napísať. Možno niečo aj napísal, ale z toho nezostalo skoro nič. Tak mal, či nemal dáky zmysel môj život. Nejakú kariéru som neurobil. Bohatstvo, moc, slávu, opojné rozkoše som nedosiahol. Môj život teda nemal zmysel. A zda sú to iba dni a chvíle, maličkosti, ktoré nám zostávajú, ale hovoríme, áno, stálo to za to. Skočil som do rieky, reskej, tak akurát studenej. To bol iste váh. Rieka ma nesie, nesie dolinou zelene do svojho ústia.
napokon som na šírom mori. Belasé more, zvlnené malými nežnými vlnkami. A ja si poviem, ja sa už teraz nebojím. Podo mnou sú nekonečné priepasti a nejaký breh naokolo. Nič. Ja sa ale nebojím. Vystral som sa. Prehol. Ruky, nohy rozťahol. More, teraz ma kolíš. Čo vám hovorí meno Dominik Tatarka? Hlasy ulice. Absolutne nič. Tak je to jeden veľmi vynikajúci spisovateľ, ktorý dáva návod často na také vzájomné spolunažívanie, upozornie ľudí a takú vzájomnú solidaritu. Jeho štýl, čo by sa povedala, ako jeho práca, proza, ktoré som čítala, sa mi veľmi páči. Tak. Neviem, fakt neviem. Tak mne to meno niečo hovorí, ale asi to, čo si mi vynašepkali pred chvíľou, to som vedela, ale viacej ma teraz naozaj si nespomeniem. Nebol sympatickejší skôr s tými svojimi skoršími dielami než týmto novým. Potom tam dosť vulgarizmu používal, to ja som nemala veľmi rada. Tá Farská republika, to už je strašne dávno. A potom on mal tam také filozofické volačo, stať sa človekom, alebo neviem, jak sa to volalo. To meno mi nič nehovorí. To je rodinné striebro, to najlepšie, čo doma máme. Úvahy o literatúre, výtvarnom umení, filozofii, filme a hudbe. Rodinné striebro. Mesačník o tom, kto sme. Dokumentárne pásmo Až na dno o živote a diele Dominika Tatarku z cyklu Rodinné striebro pripravil Oleg Pastier. Účinkovali Marián Gajšberg, Vladimír Minarovič, Peter